Mesto sa pravidelne stará o zeleň a jej údržbu. Pravidelne necháva kosiť, vysádzať či opilovať stromy. Buď na to použije externú firmu, alebo využije svoj mestský podnik služieb, prípadne dobrovoľných hasičov. Pri jednej takejto opilovacej akcii v útorok na sídlisku sa to skoro ale skončilo tragicky. Behom sekundy mohli vyhasnúť až 3 malé životy. Pri spilovaní brezí dobrovoľní hasiči, už keď bol strom skoro spílený, na upozornenie obyvateľov blízkeho domu zistili, že v strome hniezdi ďateľ s mláďatami. To už bolo ale neskoro. 3 malé ďatle z hniezda vyskákali. A nasledovala záchranná akcia hasičov, detí a okoloidúcich. Snažili sme sa ten strom nejako zabezpečiť proti spadnutiu, keďže bol napílený. Ale medzi tým, ako sme ho zabezpečovali, tak malé ďatle vyskákali z hniezda von. Tak nebolo iné východisko, len doniesť plošinu, malé ďatle pochytať a vrátiť ich naspäť do hniezda. Strom ostane zabezpečený vlastne, až pokiaľ ďatle nevyrastú a vyletia von. Z niekoľkominútovej opilovacej akcie vznikla niekoľkohodinová záchranárska akcia malých ďatlov. Aj keď sa im naspäť veľmi nechcelo, čo dokazovali svojim krikom, napokon sa predsa len ukludnili a dúfam, že aj rodičia svoj strom s mláďatami, ktorý je zmenený na nepoznanie, nájdu a mláďatá tento rok zdatne vyvedú. Keďže opilovanie ide na náklady mesta, zaujímalo nás, kto zaplatí takúto nečakanú záchranárskú akciu. Na to sme dostali s úsmevom odpoveď, že záchrana životov je samozrejmosťou a celé to pôjde na vrub hasičov.